No. OK, dáme tišie. Kanada mi prehráva 2-0. To podľa mňa mi len chcela dať možnosť zarobiť na otočke. Uvidíme. No dobre, treba si povedať, že posledná analýzka je pomerne úspešná, až na Toleda, ktorého som ani neodporúčala dávať na ten tiket, ale že skôr by som sa priklonil na jeho stranu. A Roba Pukača. Sme každý zápas trafili, každý typ správny, zelený. Akorát problém u mňa bol, že od Roba som si sluboval veľa od tohto zápasu. Som to považoval docela za jednoznačnú vec. A nakoniec to tak nebolo. Dostaneme sa aj k hlavnému zápasu večera samozrejme. Tak si tú kartičku takto rozobereme. Takú rekapituláciu si spravíme. Samozrejme sa zastavíme pri tom, čo vás najviac zaujímalo, na čo ste mi na Instagram posielali najviac dotazov. Matej Danek vyhral na škrtenie s Brajšlerim. Bol to taký súboj štýlov. Musím povedať, že moc som ešte nevenoval pozornosť tomu turnaju v tejto fázi. Čiže ale tak, ako sme typovali, že Danek by mal ťahať dlhší koniec, pokiaľ ide ten súboj Zemiara so stand-uperom, tak väčšinou to tak je. Ahmed Villa, takisto, ako som hovoril, že pomerne jasný favorit a jasne by som na neho stavil, tak takisto ukončil ten zápas, zvíťazil. Potom ten Toledo, ten prehral na gilotínu. Ale nemôže všetko trafiť, že? Gogoladze, treba povedať, že asi veľa ľudí očakávalo od neho ako keby lepší výkon, alebo ako keby dominantnejší ten výkon. Za mňa ale ten výkon vôbec zase nebol zlý. Viem, že mal, alebo dostal tam na ten nos, že zlomený nos, odbojoval to s tým zlomeným nosom a pomerne poľahky našiel potom tú cestu a zvíťazil. Čiže Gogoladze podľa mňa slušný výkon, pomerne jednoducho. Marek Mazuch, to bolo vlastne jedno z takých prvých prekvapení, na ktoré som upozorňoval tej karty, že by mohlo byť s kurzom 2.30, myslím, že sa vyšplhalo, alebo až na 2.40. Na víťazstvo Mareka Mazucha. Výborná robota, čo sa týka Mareka aj v smere toho obraňovania tých takedownov a tej práci na pletive si myslím, že tam spravil peknú robotu. Melilo tretia smola, alebo smola, no smolou by som to nenazval, ale proste z jeho pohľadu smola, že tretíkrát prehrá, uvidíme, čo s ním bude, že či ešte Ondro mu niečo vymyslí, nájde, ale bude to už asi ťažko, ťažko si myslím, že už ho neuvidíme tak skoro pod oktagonom. No, jeden zo zápasov, ktorý vo vás vyvolal veľa emócií, bol Miroslav Broš s Robom Pukačom, kde zápas začali vlastne v stand-upe. Pomerne s každým, čo sa bavím, tak sa ste názory stotožňujú s tým, že druhé kolo vyhral Broš, tretie kolo jasne s prehľadom si zobral Robo Pukač. Problém, čo sa týka bodov, vznikol pri tom prvom kole, kde ten zápas, aj to kolo, treba povedať, bolo naozaj veľmi vyrovnané. Miro Broš sa snažil ten zápas stvoriť, robiť ho. Išiel viac menej prvé dve kola 10 minút dopredu, že nespravil krok späť. Robo sa snažil z ústupu zasahovať. Treba povedať, že v mojich očiach najvýraznejšie údery Roba boli tie kolená asi v tom klinči, ktoré sa mu tam podarilo nasádzať. Miro zase mal ten stredok, tak on mal ten tlak
a naozaj toto kolo je ťažké nabodovanie a myslím si, že to je trošku také, také, ako sa aj ukázalo, subjektívne, že každý si to ohodnotí, to, čo sa možno žemu viac ráta a boduje, čo sa ukázalo aj na tých bodových lístkoch, že Robo u jedného rozhodcu získal ten zápas, u dvoch vlastne stratil ten zápas. S tým prvým kolom som OK, keď mi niekto povie, že videl vyhrať Broža, s tým som úplne OK, pretože ja som sám ho videl, keď som ten zápas pozeral, že to prvé kolo ovládol Brož, druhé sa dá povedať, že celkom jasne pre Broža. Veľký problém mám ale s tým tretím kolom, že neviem, čo by tam akože Robo mal urobiť viac, aby to kolo získal 10-8. Čiže za mňa, ako som hovoril, keď zápas skončil, ja som bol presvedčený, že to bude remíza. A ak nie remíza, tak potom v tom prípade si myslím, že Robo mal v tom zápase... Ako takto. Roba som v tom zápase prehry určite nevidel. A najväčší problém mi robí presne to tretie kolo, že ak tam mu nedali 10-8, tak potom neviem, kde by sa to malo bodovať 10-8. Pretože ja neviem... Po 20 sekundách, po 15, po 30, do 30 sekúnd boli na zemi a vlastne celé kolo odkontroloval, pridával tam tvrdé údely, pozíciu, si držal veľmi dobre. Brož vlastne nebol schopný ako keby nič z toho vymysleť, pridával tam, alebo dával tam nejaké kladívka, ktoré boli naozaj znúdze cnosť. A ja si myslím, že to kolo 10-8 malo byť. A vôbec by to nevyvolalo taký ošiel, ako je teraz, pretože je veľa ľudí, čo teraz sa tak prestrehujú, že Robo by mal vyhrať, Robo nemal vyhrať. Za mňa tá remíza by v tomto zápase bola úplne adekvátna a bola by, akože si myslím, že pre obidvoch znesiteľná. A fakt by som chcel vedieť, že prečo vlastne Robo nezískal to tretie kolo 10-8, pretože tá kontrola bola 5 minút, pridal tvrdé údery, tam pridal naozaj výrazné údery, trafal ten Robo, takže ja si myslím, že toto tretie kolo bolo pomerne úplne v pohodičke na to, aby ho získal 10-8 a tým pádom, ak aj to prvé kolo by dali Mirovi, tak by to bola remíza. Čo s tou remízou by som bol v pohode a to mi dneska som sa rozprával aj na tréningu s Borisom Topčičom, teda trénerom, jedným z trénerov Roba Pukača, ten mi hovoril takisto, že bol by s tou remízou, akože to by vedel pochopiť, ale s tou prehrou som neistoto, že nie ani ja, že mu to prisúdili ako prehru, pretože v tom zápase určite neprehral. Dostanem sa k vašim otázkam určite. Poďme ďalej, takže toto je za mňa Pukač Brož. Samozrejme, môžeme povedať, že čo mohol kto robiť lepšie, akože u Broža ani nevidím, že čo by mohol robiť lepšie popravde, že ten tam podľa mňa nehal svoje maximum. U Roba to povedať nemôžeme, že tam nehal to maximum. Môžeme zase povedať, že tie prvé dve kola naozaj odtancoval Čardáš smerom iba dozadu, kde smerom dopredu bol ako keby málo výrazný, ale samozrejme každý má nejaký ten svoj štýl. Ale treba povedať, ja keď som to nebol som tam na mieste, to neviem posledne, jak to vyzeralo z miesta, ale takto cez monitor sa mi to zdalo také, že moc ucúvané a moc také ubránené a moc také, akéby... Neviem nájsť ten správny výraz, ale tie prvé dve kola, no to bolo podľa mňa zbytočne ucúvané, až by som povedal moc. No ale dobre, tento zápas sme si povedali, toto je môj názor na to, keď vás zaujímal, takže ešte to tak zhrniem, prehra Roba ťažko v mojich očiach v tom zápase, tú remizu, kebyže tam dajú, tak si myslím, že pre obi dvoch chalanov je to také, že aj spravodlivé. Aspoň v mojich očiach, čo som to videl. Mateusz Legierski, Matej Kuzník začal si myslím veľmi dobre prvé kolo, potom ten Legierski nám pretlačil pekne tú svoju hru, viac to dominoval z vrchu, bol síce nespokojný so svojím výkonom, a som tom pozápasom rozhovoril, že sa pol roka prípravu a vrátiť sa, tak uvidíme, že či Hondro ukeca, aby išiel.
Zas mi to vypadlo, že? A. Takže Legiaska, neviem, či ste počuli, alebo či to bolo vypadnuté. Kuzník, ešte raz sa zopakujem, veľmi dobre prvé kolo. Následne už potom si to ten Legiarsky pretlačil a išiel si tú svoju hru, z vrchu to ukontroloval. Možno nebol úplne nadšený z toho výkonu on sám, ale myslím si, že zase nemusí byť ani nejak výrazne sklamaný. Robert Bríček, Lee Chadwick. Ako som predpovedal, že Chadwick je v tom stand-upe taký skrátený, že čo bude Bríčekovi veľmi sedieť. Tá zadná pretiahnutá mu tam úplne sedela, na ktorú vlastne nakoniec aj vyhral ten zápas. Prvé kolo TKO, to sme si pomerne jasno predpovedali z tohto zápasu, to celkom štylisticky sršalo, že to Bríčekovi bude sedieť, tak aj bolo. Doručilo tam to TKOčko, takže není o čom. Glizman, Fan Suidam, prvý zápas toho ďalšieho kola Game Changeru. Čakal som od Suidama trošku viac v tej odvete, čakal som, že bude chcieť cez ten tvrdý stand-up sa viac pokúšať ísť k víťazstvu. Nepochopil som to, prečo sa pokúsil o takedown. Tam to bola čisto Glizmanová hra. A treba povedať, že tú omoplátu, ktorú nasadil, tak Glizman ukázal, že tie reči ešte spred začiatku toho celého Game Changera, tej pyramídy, potvrdil, že je naozaj horúci ašpirant na to víťazstvo, pretože v tom prvom kole nás možno až tak nepresvedčil, ale táto vyťahnutá omoplata, to bolo niečo fantastické, by som povedal, naozaj hodné potlesku, čiže som zvedavý na to, kto mu postupí vlastne. On tam má Grabinského alebo tam Michalidis, čiže to bude takisto, si myslím, že veľmi zaujímavý zápas a veľmi ťažký súper aj pre Glizmana. Dávid Kozma inteligentne vygumoval Alexa Delhorého, tak ako som to predpovedal, že sa mu to bude dariť ostrhávať na zem. A hneď to bol iný zápas, pokiaľ s tým Alexom nestojíš jak bez mozek, jak ja, a nebiješ sa s ním, čo mi ukázalo aj môj zápas v tom prvom kole, a takisto Dávid to robil vynikajúco 3 kola. Dobrý timing, skoval vždy to za úder, dokonca tam aj jednu tvrdú priamku trafil, ponoril sa vždy pre ten takedown a vlastne Alex sa úplne vygumoval a ten Alex pôsobil, že to je úplne iný Alex ako v tom zápase so mňou. Nemal šancu sa ako keby ani dostať pri tom Davidovi do zápasu a od Davida veľmi dobrá robota, čo mňa zase utvrdilo v tom, že som jednobunkovec a že po prvom vyhranom kole som sa tam s ním išiel prestreľovať, že normálne som sa vrátil späť a sám som si vyčítal, že čo som nepokúšal sa o tie takedowny, lebo jedna vec je, keď vieš, že niečo máš spraviť a neurobiš to, alebo urobiš to zle, tak proste vieš, že musíš na tom zapracovať a zlepšiť to, aby si to v ďalšom zápase proste urobil dobre. Takže v tomto zápase s Alexom si môžem len nadávať, ako veľa chýb tam nastalo z mojej strany. V samotnom zápase nastali chyby, že som v druhom, v treťom kole sa nepokúšal o takedown a ďalšie chyby, prečo som sa nepokúšal o takedown, je aj to, že pomene sme robili v príprave s Jankom Hudákom, ktorého som teda nezobral nakoniec, že som zobral Ríška Husenicu, výborného grapplera, s ktorým veľa riešime zem. A Janko je presne na toto špecialista, na tie strhy, na tie klinče pri klietke a presne na to, že ten, kebyže ho tam mám, tak ten by mi určite ma navádzal k tomu, aby som medzi druhým a tréningom minimálne tam by ma už navádzal, aby som jednoznačne šiel do takedownu. Nespravil som tak, veľká chyba moja a stálo ma to vlastne postup do ďalšieho kola, čo takto spätne ma opäť seriel, lebo Dávid, ako som povedal, inteligentne ukázal, ako som si to mohol spraviť jednoduchšie. A taký je život, niekedy robíme veci, čo si myslíme, že sú v ten daný moment najlepšie a život nám ukáže, že mohlo to byť lepšie, ale čo už, poučíme sa, ideme ďalej. Lepšie prehrať a neúspieť, ako len sedieť a nič nerobiť. Povedzme si to tak.
OK, no a máme pred sebou vlastne hlavný zápas celého večera, ktorý bol divácky jedno veľké sklamanie, samozrejme, tá atraktivita. No proste bol neatraktívny ten zápas a je asi ešte slabé slovo. Je veľký, veľký... Akože berem to, bol to dôležitý zápas, zápas o titul, bolo to dosť osobné z obi dvoch strán, či chápem to, že tam nejdeš hrať na nejakú krásu, ale ideš hrať na účelovosť. Akurát mi to prišlo vtipné z Karlosovej strany, ktorý sa snažil Kincla tlačiť a vlastne nič na tom pletive nerobil. Spätne, keď si spomenie na svoj zápas vlastne na Štvanici s Naruškom, kde som získal titul. A bolo to niečo podobné, že Naruška takisto sa tlačil do mňa, ja som tam bránil, odtiaľ som sa snažil také slabé kladivka, mikroúdery bodovať. A Carlos bol veľmi vtedy proti tomu vysadený, že čo to bol za výkony obi dvoch borcov a že strašidelné a zlé a podobne. A prešiel čas a vlastne na druhú stranu on to vyčítal vlastne nám a ešte on inicioval takýto podobný zápas teraz vo Outu Arene. Takže ja keby, že sa mu tie slova vrátili ako bumerang. A poďme k tomu zápase samotnému. Od Kincla musím mu zdať hold a vyzdvihnúť tú jeho obranu proti takedownom, pretože milión alebo všetci tí zápasníci, s ktorými Karol zápasil, tak drvivá väčšina vedela, čo príde. A tak sa báli toho takedownu, že snažili utekať, snažili sa, aby ich nechytil. Patrik Kincel zvolil inú tú taktiku, nehal kľudne prísť toho Vemolu k sebe, ale postražil si tie uchopy, dobre tam zvezoval tie ruky, dobre ho vyťahoval hore, keď bol treba, zase mu zatlačal tú hlavu, naozaj veľmi, veľmi dobrá robota od Kincla. No a to jeho víťazstvo si myslím, že tam neviem, jak si Carlos mohol mysleť, že môže po tom štvrtom kole, niekde som to čítal, že si myslel, že keď išiel do 5. kola, že vyhráva. Neviem, ako si mohol mysleť, že vyhráva, pretože on sa len zavesil na tom, na tej klietke na Kincla, ale bodoval ten Kincl, udieral tam, damage tam robil, ten damage tam bol dosť výrazný, videli sme to oko, myslím, že už po 3. kole zavreté, čiže tu asi aj zlá komunikácia rohu s Carlosom, pretože tu si myslím, že dobre to opísal Jan Hudák v nejakej story, že to je akoby, že si futbalista a stojíš v offside a čuduješ sa, že ti neuznávajú góly z offside. No proste tu si myslím, že tu veľmi zle prečítaná tá situácia, či už od Carlosa alebo od jeho rohu a fakt tomu nerozumiem, jak si mohol mysleť, že vyhral. Na druhú stranu si neviem predstaviť, čo by zmenil na tom štýle alebo čím by prišiel do toho zápasu v tom 5. kole, keď 4 kola sa mu posle toho Kincla nedarilo zhodiť a vieme, že iná zbraň tam od neho není, že ten takedown má naozaj brutálny a je silný na tom pletive. Ale už po tom 4. kole si myslím, že ani s čím novým ten Carlos do toho zápasu nemal s čím prísť a preto si myslím, že ten zápas by dopadol, aj keby že vie, že ten zápas prehráva, že by dopadol rovnako, akurát, že by možno si ešte na niečo nabehol a bol by ukončený. Takže tak, toto vidím. No. Čo sa týka Kincla, tam asi vyčítať mu to, že ostával na tom pletive, keď mu tam sedelo a budoval. Není čo, že ako hovorím, že na konci dňa ide o ten výsledok a ide o to byť lepší ako ten jeho oponent, a keď mu to proste takto necítil sa ohrozený, robotu odvádzal fantastickú, čo sa týka obrany tých strhov, tak si myslím, že doktor Žilc proste dokázal sa prebojovať k výhre v tej odvete a to je pre neho. To je pre ňa, myslím si, najväčšie zadozučenie v tej ťažkej prípravy. Potom, samozrejme, videli sme to, tak nenápadne, aké by vyzval, alebo
prihovoril sa Gatilovi, bo to je ten pre mňa z najkomickejších momentov, keď Attila vlezol do tej klietky a videl som z Attilu, že čo mi to tento tu gáča robí, že snad si nemyslí, že s ním poviem zápasy, pretože myslím si, že Attilka vyhľada ten zápas s tým Carlosom. Vieme, že to je dohodnuté. Myslím si, samozrejme, výhra Carlosa by k tomu pomohla viac, ale nemyslím si, že táto prehra niečo zmení. Myslím si, že Attila pôjde s tým Carlosom. Všetky strany si myslím, že čo sa týka finančne na tom zarobia. Sám sa zvedavý na tú reakciu ľudia a myslím si, že Octagon priláka a vypredá tú arenu na tento zápas, pretože len predsa je to možno, že jeden z posledných zápasov Attilu, jeden z posledných zápasov možno, že aj Carlosa, takže uvidíme. Myslím si, že ale organizácia nič nestratí, ľudí na to dostane, Carlos či Attila si na svoje prídu, čiže myslím si, že to je pre všetky strany ten zápas urobiť je win-win. Dobre, presuniem sa k vašim otázkam. Myslím, že všetko, čo som tam chcel z tej karty prehodnotiť, som prehodnotil a vrátil som sa k tomu. Uvidíme, čo ešte tie vaše otázky. Vemola sme si povedali, Pukač win. Samozrejme, viem sa s tým stotožniť, že niekto, hlavne mňa to osobne štve, pretože to bol jediný zápas na tiketoch, ktorý ma podrezal, no. Ale na druhú stranu, keď zápas skončil, tak som ešte hovoril Janke, pretože sme mali spolu podané, že neboj sa, bude remíza, vrátia nám vklad. No? A nakoniec nám takto vypiekli. A naozaj, kebyže to je remíza, tak ja nemám k tomu žiadnu výhradu k tomu robovnú zápasu. Prvé, druhé kolo vyhral Robo. No druhé kolo určite, ne, kámo, to... Nech chceš, jak chceš. Toto je celkom dobrý postreh, akože. Presne tak, že ja som to aj spomínal, že Robo zápasil, ako keby murár ide stavať dom, ale nechce sa zašpiniť od Malty tie prvé dve kola. Že on je super šikovný, super technický. Myslím si, že ďaleko technicky je pred Mirom Brožom, len mu chýbal trošku taký oheň tie prvé dve kola, pretože aj to ústupu tam na moje vkus bolo naozaj veľa a myslím, že jasné, z jeho pohľadu vyhral ten zápas, to prvé kolo za neho bol signifikantnejší, čo môže byť pravda, na druhú stranu to prvé kolo tvoril Brož, tlačil sa, vyhadzoval tam, počet úderov mal asi vyšší. A berem to aj z tej strany, že kebyže obidvaja zápasia tak, jak Robo, že by naozaj iba obidvaja sa snažili cúvať a nerobil by ten Miro zápas, tak by ten zápas bol asi dosť neatraktívny. Takže ja to viem pochopiť, že prečo to prvé kolo dali Brožovi. A toto je tá chyba, čo hovorí, že nemusíš ani zrovno za ukončením ten Robo, ale trošku viac sa pustiť do tej bitky, trošku zatlačiť toho supera, trošku viac mu tam sa snažiť cez tie údery natráfať niečo a toto tam mi chýbalo trošku tie prvé dve kola. No. A to je asi celé. Aha, prvé, tretie sa opravilo, áno. Ak myslíš Roba, že či doplatil na špatné info od rohu, to neviem posúdiť, tak oni možno, že ja som to videl cez monitor z domu a je iné byť pod tou klietkou a vidieť tie údery, keď dopadajú, takže možno, že oni boli naozaj v tom, že zvíťazil. No. Podplácení, že to bylo, ne, to si nemyslím. Sympatická sebakritika, no. Tak, lebo naozaj mi to ten Dávid tak vytiahol zase pred oči, keď som videl, jak si ten zápas spravil jednoduchý a štilisticky som to aj predpovedal, že to bude sa Dávidovi sedieť ten zápas. Pritom fakt si myslím, že mám celkom dobrú tú kontrolu z vrchu a mohol som si to urobiť podobne, ale tak nevadí, tak niekedy je dobre sa pobiť a prehrať.
Či by som dal odvetu s Lohorem, tak ja už som sa presunul teraz opäť do 8-4, len predsa je tá 7-7 menej, takže menej. Je to fakt výrazne, že som musím byť dlhšiu dobu v tom kalorickom deficite a to mi až tak nesedí, takže aj silovo sa cítim lepšie, čo je asi prirodzené. A možno nie som v tej 8-4 až taký ťažký, ak tie ťažké 8-4, ale cítim sa tam dobre, takže pravdepodobne už budem smerovať na tú 8-4, uvidíme, či Alex takisto bude chcieť tú 8-4 dať, ak by hej, tak akože nebránim sa tomu, aj keď ja som tým odvetám není až taký akože naklonený, ale nemal by som s tým problém. No tak ako som hovoril, tak tie informácie z rohu určite neboli dobré, pretože prvé, druhé, tretie, štvrté, piaté kolo rozhodne prehral. Každé kolo proste prehral, pretože tie údery tam prichádzali od Kincla. A Carlos vlastne, ja, okrem toho, že pridal nejaké údery z toho klinču, ktoré boli málo výrazné, tak tam nič neprišlo, že vlastne iba prišiel tomu pletivu, snažil sa akože o ten takedown a nevedel ho proste doručiť a aj keď to Kincla na chvíľku nejak strhol, tak ten takedown sa ani nepočítal, pretože Kincel výborne reagoval, výborne hneď išiel na nohy, čiže naozaj musím povedať, že veľmi dobrá robota od Kincla, že fakt až tak, toto som nečakal, akože mal som viac scenárov a takýto, že on si na ňa ešte počká pri tom pletive a takto parádne to bude bráni, to som teda nečakal. A tým, že píše, že neudelal vôbec nič, tak urobil proste stále oveľa viac ako Carlos. To stačí tu, na tú demica pozrieť, že ono, tie kladivka, nevyzerá to strašne tvrdo, ale keď ich tam dostaneš strašne veľa, aj tie lakte, tak proste robí to ten damage, robí to tie opuchy a vôbec sa necítiš dobre. To ti viem garantovať, že aj keď tie údery dostávaš krátke, tak naozaj zase majú svoju tvrdosť a vedia byť nepríjemné. Myslím si, že tak to kolo bolo tak cez kopírak, takže tam, ako som sa vyjadral, tam ani, ja s tým nemám problém, že každé kolo možno o toho kotov, ale vyhralo Kincu, lebo nevidím dôvod v žiadnom kole, prečo by som ho dal Carlosovi. Pretože bol tam iba tlak, ale ja som bol sám prekvapený, keď Ondro pustil k mikrofónu Davida Kozmu a ten hovoril, že Kincu prehral. Potom pustil Attilu a ten takisto jasne povedal, že vyhráva Paťo Kincu. Proste tam, ja som s tým úplne v pohode, že 5-0, že každé kolo Kincel vyhral. Možno, že o takýto kúsoček, možno, že tie neskôršie kola, už keď sa prejavovala tá damage, tak to bolo výraznejšie, ale ten Carlos, okrem toho, že sa navalil na ňo, ten naozaj nič nespravil preto, aby to kolo zobral. Áno, to som konfrontoval, že vyzerá to tak, že mu to povedali, čo bola, ako ja nerozumiem tomu, že keď sa venuješ tomu MMA, a si tak proste s tými pravidlami a tak to som prekvapený, no, že ho v tom ako keby utvrdzovali. Kince Bríček, ako by som videl, tak neviem, že či ešte Bríček, viem, že sa nám niečo tam odospomínal o titul, takže ak mu to dajú ten zápas teraz o titul, a myslím si, že Kince si teraz oddych, že Kinco, tak skoro teraz neuvidíme v oktagone, si myslím, akože v zápase. Toto som nepostrehol, že už prišli aj ospravedlnenie z Londýna za zle poskytnuté informácie, že vyhráva, no tak akože to je brutálna informácia. Lebo za mňa akože, OK, zápas nudný, nezaživný, ale to, pre koho ten zápas smeruje a kam ide, bol jasný. A ja ešte tvrdím, alebo celkovo to je zrejme, že pokiaľ chceš zobrať šampiónový opasok, tak musíš byť výrazne lepší. Čiže tu nemal čím vlastne získať Carlos ten zápas.
Dobrá otázka, akože aspoň ju budem vedieť teraz vás usmerniť v tom a znova vás ponoriť hlbšie do toho sveta MMA. Ja si nemyslím, že výkon Kozmu proti Kajkovi Britovi bol akože nejaký zlý alebo nejaký, že s ktorým by nemal zvíťaziť. Skôr by som to otočil na Kajka Brita, že bol výborne, enormne výborne pripravený. A treba povedať, že Lohore a Kajk Brito sú úplne rozdielne štýly. Keď si pozrieš Kajk Brito, ľahký na nohách, pohyblivý, široký postoj od seba, Lohore naopak, statickejší, rád sa prebíja, nohy pri sebe, ľahko tie takedowny sa pomerne ľahko sa dajú doručovať, keď máš dobrý timing, čo Kozma ukázal. Čiže tuto tá otázka není skôr o tom, že o výkone Kozmu, ale skôr o výkone obidvoch tých jednotlivcov a o tom štýle a to, jak to štýlisticky sadne. Proste Kajk Brito je enormný borec s tvrdým úderom, čo ukázal už na jednom zápase, a je veľmi pohyblivý, že Kozma nevedel dobre načasovať v tom zápase ten takedown a aj keď načasoval, že sa mu to nejak podarilo strhnúť, tak Kajk Brito bol okamžite hore a dobre sa odsúval, hneď sa snažil stávať. Lohore je presný opak, že on aj keď padne, on tam chvíľku tak počká a chce sa nejak silovo potom cez to dostať von a toto proste štilisticky Lohore výborne sedel Kozmovi a Brito práve že nie. Takže tam to nebolo o Kozmovi, ten zápas. Zdravím, prečo som ešte nemal zápas v MMA. Tak už veľa sa o tom hovorilo, už sme ho mali aj potvrdený vlastne, ale on sa vlastne vtedy zranil. Už to mali aj dátum, že už to bolo vonku a potom vlastne nahradil Kincel, ktorý ma potom v tej mojej obhajové porazil po utvárenie, čo bola veľmi trpká skúsenosť. Ale taká je prehra vždy. Nikdy není sladká. Môžeme to tak vidieť určite, že tá agresia u neho a ten tá agresia taká trošku, že tam keby chýbala hej, aj v niektorých zápasoch. Napríklad aj keď tam ťažko povedať, tam hovoril, že necítil sa dobre v gyme a tak, takže ja neviem, čím to je. Ale akože môžeme sa s tým akože nejak sa zhodnúť. Aj tento zlatý chlapec. Akože dúfam aj ja. A budem preto makať. Tak uvidíme, čo. Môj najbližší zápas, kedy mi ho potvrdia, tak už som fyzicky fit, trénujem, makám, čakám iba nech dostanem ponuku na nejaká supera a ideme do toho. Ja neviem, či sa vám k tomuto vyjadrí vôbec. Akože o Karolsa ja by som s ním išiel, pretože sme mali spolu, však už to bolo veľakrát vonku, takže myslím, že tým ľuďom by sme to boli aj dlžní, ale zase som počul, že sa presúva do 9-3, čo ja akože rešpektujem, že keď mu už tá 8-4 začína byť proste náročná, tak treba počúvať svoje telo a určite sa sústrediť na to, čo tým akože je prirodzenejšie. Určite, určite to na psychiku Karlosovi nepomáhalo tým, že sa vôbec nevedel k ničomu prepracovať v tom zápase. Ja som tomu otvorený, aj sme mali, že možno nejaké debaty, že by som možno mohol byť na štvanici, ale ostalo ticho, tak čakám, že či sa mi ten Ondro ozve, neozve, alebo čo, jak to bude, takže uvidíme. Zatiaľ nejsme momentálne teraz ani v komunikácii, takže čakám na Ondra.
Tu sa stotožňujete s tým, že nechápete tiež veľa z vás, že ak to mohli vidieť pre Carlosa. Tu máme otázku na Game Changer, na blížiaci sa zápas Jungwirta s Bojanom. Tak ja tam vidím pomerne solidne ako favorita Bojana. Samozrejme, Jungwirt je tvrdák, nebude sa, alebo nebude to mať Bojan ľahké, že on je taký tvrdý, huževnatý, ale po technickej stránke aj po takej zápasovej skúsenosti, že ťažšie zápasy má za sebou Bojan a pomerne jednoznačne ho vidím ako favorita. Alebo pomerne si myslím, že by to mal utrhnúť pre seba, no. Teraz som sa k tomu vyjadoval, vlastne trošku som predbehol túto otázku, že momentálne sa cítim dobre a čakám na to, kedy mi bude niečo ponúknuté. Toto ti neviem odpovedať na to, to sa musíš opýtať jeho. Tamto zlatý, ďakujem ti môj. No, tak akože Brito teraz vyzerá na expresnej forme, ale myslím si, že tá 7-7 je tak nabitá, že určite sa tam niekto nájde, kto minimálne zavarí Britovi a sám som zvedavý na to, ako sa to v tej 7-7 bude vyvíjať. Aj som chvíľku normálne kvôli tomu rozmýšľal, že by som v tej 7-7 ostal, pretože je veľmi zaujímavá a je to tam fakt proste náročné. Ale na druhú stranu teraz tá 7-7 je celkom že rok pozastavená kvôli Game Changeru a ja celkovo sa pohodlnejšie cítim v tej 8-4, že nemusím byť takú dobu v kalorickom deficite brutálne, lebo je to fakt náročné, že makáš dvojfázovo a pritom dlhodobo si v kalorickom deficite, aby si tú váhu zvládal a to nemyslím si, že to je zrovna dvakrát dobre pre to telo. Ty kokso, koľko otázok sa tu povyskačovalo? S hrdosťou nosím tvoju modrú teplákovku. Teplákovky sú akože strach nabité, škoda, že ju tu nemám, by som vám ju ukázal, ale dole do poznámok vám dám swipe up, či link vám tam ťuknem, nech sa tam môžete prehodiť a môžete si kúpiť teplákovku krásnu. Môžeš hovoriť, aj nemusíš. No dobre, myslím, že sme si prešli všetko podstatné. Aj vaše otázky. Máme takú 40 minútovku príjemnú za sebou. Ešte toto možno, že sa k tomuto vyjadrím. Že si bol várenia výraznejšie, neviem, si videl po tretieho kola, to som aj spomínal, že tie kladivka nie sú také brutálne, ale sú tam. A ty teraz boduješ to, čo sa tam deje, kto čo udiera, kto čo boduje. Hej. Takže Kincel možno, že nerobil ešte takú damage tým, ale stále bodoval. Proste tie údery tam boli, že tam bolo 50 kladivok alebo 30 kladivok. Pričom Carlos iba sem tam niečo na tie vajca pustil, chudáčisko, nevedel kade. Takže body, že v tak kole, že keď ste obidva opretí o seba a nič sa nedie a jeden aspoň robíte lakte, boduje, proste kolienka tam nejaké púšťal, tak proste za mňa akože fakt 5-0 na kola je to úplne v pohode. Že tam zopakujem sa, nevidel som ani jedno kolo, za čo by som ho Carlosovi dal proste. Vieš čo, neberem to, tak enormný natlakovaný zápas plný emócií, bolo to osobné, bolo to po zápase, trpká prehra, ešte Karol si asi myslel, že vyhral, takže to musel dosť zlomiť v ten moment a zaseknúť a že musel tam zamrznúť. Možno, že by sa to akože na prvú nemalo, samozrejme, a nevidím v tom zase úplný brutálny, akože, akoby, že by som to išiel teraz súdiť, že to je
hen taký, taký alebo onaký zlý človek kvôli tomu, že proste ho tá frustrácia proste premohla, ako keby. Ja by som to skôr videl presne tak, že ho zlomila tá frustrácia a ja by som nešiel kvôli tomu do neho kopať teraz. Ježiš, ja som to nepostrehol úplne. Alebo vlastne neviem, o čo tam presne išlo. To je väčší problém. No, akože kým som musím povedať, že pôsobil v tom stand-upe zase tak strnulo a tuho, ale akože... Čo tam akože rozoberal, že robil to, čo mu fungovalo a obhájil svoj pás, obhájil, dočkal sa vytúženého víťazstva proti Carlosovi, čo bolo pre nich fakt brutál osobné. Čiže čo tam ide, netreba asi si myslím, že teraz nič riešil, pretože Carlosov postoj nebol na tom o nič lepšie. A to teda, že vôbec o nič lepšie. Bal som sa ešte s Boriskom a že kopol frontkick Carlos a že celá hala sa smiala, čo musí byť. Tiež, že 20 000 ľudí, že ty kopneš, čo pokusíš kopnúť a ľudia sa smejú, tak to musí byť tiež akože brutál zle. Takže, aj keď ja to posúdiť, akože neviem, lebo som tam nebol, nepočul som to, ale mám takúto informáciu, že to muselo byť tiež nepríjemné. Áno, to už som videl vyjadrenie Ondra potom, že chcel ísť už aj na tiskovku, že keď to v ňom sa tak ukludnilo, ale išiel, musel do nemocnice, no tak. Tam aspoň sa ukazuje, že naozaj tie kladivka sa zdajú byť neškodné, ale keď ich toľko dostaneš a tie laktíky krátke a toto, tak to urobí svoju robotu. No, počkaj, no dobre, toto vypnem. Priatelia, ja vám ďakujem za dnešnú účasť. Udialo sa v klietke, taký recap oktagonu 43. Ešte som si prišiel nejaký komentár, už to neviem vyťahovať. Ešte raz vám ďakujem za vašu pozornosť. Dole vám dám link na tie teplákovky. Nech môžete si k nim kúpiť aj takýto shaker potom. Vidíme sa, píšeme si. Čaute.